Takže zdravím všetkých pri ďalšej epizode Matejcastu, blížime sa k okruhline, teraz je to už 19. epizoda. Dúfam, že ste sledovali aj nejaké také problémovejšie epizody Matejcastu. A dneska tu nie som sám po dlhej dobe, dneska tu mám dokonca až troch hostí, jedným z nich je Jožo, ahoj Jožo. Hello there. Potom tu mám Mareka. Takže zdravím všetkých fanúšikov Mateja, teď pri ďalšom podcaste a špeciálne zdravím fanúšikov Percyho Jacksona. A samozrejme je tu aj Epic. Čau, čau, ďakujem za pozvanie. Tak ja som tiež rád, že ste to prijali teda. A tuto chalani, mám pocit, že všetci ste videli filmy, nie? Takže, alebo od toho sa tak nejak snažím odpichnúť, aby som vedel, čo ste tak nejak videli, čo nie. A myslím, že všetci, čo ste tu, tak ste videli filmy. Takže nejakým tým smerom sú pokladané aj tie otázky, pretože ste si zažili tie útrapy. No a ja by som začal na začiatok tak asi takou úplne klasickou otázkou. Keby ste proste vedeli nejakým spôsobom popísať pár vetami, najlepšie bez spoilerov, ten seriál, respektíve tieto prvé dve epizódy pre ľudí, čo sa napríklad rozhodujú, či si to majú pozrieť, nemajú pozrieť. A skrátka, čo by ste povedali pre presne takýchto ľudí, ktorí sú možno na váškach, alebo ľudí, ktorí si možno povedali, že ha, ja to nebudem pozerať, lebo proste ma to nebaví, tak mňa by zaujímalo, že ako by ste presvedčili niekoho, samozrejme bez spoilerov, že by si to mohol pozrieť. Rozhodně můžu říct, že ty filmy jsou mnohem horší. Nemají s tou knižní předlohou od Riordana nic společného. Doporučuji vám ten seriál už jenom tím, že to je adaptace těch knížek, ta skutečná, že nad ní dělal jako Riordan, psal scénář. Je to super a fakt doporučuji, jako je to. Je jedno, jaká jste věková skupina. Je to podle mě pro každýho. Tak podle mě je to celkom zajímavý seriál, keď už si něco o tom vlastně zjistíte, bo v podstatě už každý se nějak tak stretol s tou greckou mytologiou, či už kole, alebo určitě už len počul něco o tom. Ono to vlastně kvázi je něco nové a něco staré. Čiže pan Riordan využívá tu greckou mytologiu, pričom ale tam vkladá něco vlastné. A vzniká z toho vlastne nejaký nový projekt. A je to fajn. Určite by som to radil medzi poprede ako medzi tie možno najlepšie fantasy, čo vôbec kedy vznikli. A tak bez spoilerov, no určite niektorí z vás videli už bohužiaľ filmy. Bohužiaľ musím povedať. A preto tá prvá séria, čo vlastne vznikla, bude teraz streamovaná, tak nebude asi veľké prekvapenie, čo sa tam bude diať. Ale je tam veľa zmien. Podľa mňa má ten seriál dosť veľký potenciál a mňa proste chytil, takže ja sa nemôžem dočkať na ďalšie epizódy. Rovnako ako s Jožom, tak aj s Marekom súhlasím. Jožo vystihol aj to, že je to pre každého. Ja si myslím, že hlavne, nechcem povedať, že je to detský seriál, ale že veľa detí by sa tam vedelo nájsť. Čiže keď to aj spomíname tú filmovú verziu predchádzajúcu, tak verím, že toto je určite nejaké lepšie vystihnutie, hej, aj nejakej tej pôvodnej myšlienky knihy. To som tak počul, čiže určite je to fajn, lebo mať nejakú tým drámu alebo niečo také je celkom zbytočné, keď môžeme mať nejaký unikátnejší príbeh. No čiže ja som celkom nový do tohto sveta, vyzerá to ako zaujímavé fantasy zatiaľ. Určite by som sa pozrel na tieto prvé dve epizódy, sú celkom zábavné. Ja s tým mám nejaké problémy zo začiatku, ale k tým sa asi ešte dostaneme, nie sú to nejaké veľké problémy. Mňa to celkom bavilo. A myslím si, že sú tam nejaké fakt cool veci, čiže určite by ste si to mali pozrieť. Ja si myslím, že všetci traja ste to zhrnuli tak nejak dokonalo, že tam sa asi nedá čo dodať, hlavne keď som chcel, aby sme boli nejakým spôsobom struční, ako naozaj, ak ste na váškach, oplatí sa vám pozrieť tieto prvé dve epizódy, zistíte, či vám to tak nejak sedí, nesedí. V podstate v dobe, kedy ten podcast vyjde, tak už za snáď ani nie deň bude ďalšia tretia epizóda, takže budete mať na výber už trošku viac toho kontentu. No, a teraz už teda dúfam, že to nepozerá nikto, kto to nevidel, lebo sa podcast vrhne do spoilerových vôd a my sa môžeme vrhnúť trošku na tie epizódy, postupne ich nejako rozobrať.
Ja by som sa venoval skôr takým hlavným témam, lebo rozoberať tie epizódy ako také nemá tak nejak zmysel, lebo však si ich môžete pozrieť. No a taká prvá otázka, ktorá mi tak napadla, je, že v tej prvej epizóde sa dosť kladie dôraz na vzťah Percyho s jeho matkou Sally. A mňa by to zajímalo, ako na vás pôsobili tieto scény. Tak ty scény na mě působily jako fakt velmi dobrý vztah mezi matkou a synem. Fakt, že jako mají mezi sebou silný pouto, Sally svýho syna miluje nade vše, Percy to samý se svojí matkou a na mě tyhle ty scény fakt působily jakoby i dojemně, fakt jako herci měli mezi sebou fakt hodně dobrou chemii a zahráli to skvěle. Musím vyzvihnout Volkra, který fakt tady hraje fakt hodně dobře toho Percyho, to samý Sally, jeho matku. No tak je to klasické asi vzťah milujúcej matky k jej synovi. Som rád vlastne, že tam bol vlastne ten vzťah vysvetlený na jeho meno. Aj celú tú rolu, že mu ona vlastne vysvetlila, že ho chce proste chrániť. Je to proste milujúca matka, ktorá má rada svoje jediné dieťa proste. Ako inak by som to naznačil, no. Sice nechápem moc ten vzťah, že prečo by si zobrala takého húváta, keď vlastne on nemá peniaze nič, on je tam proste živorí zbytočne, tak tam je trošku nebolo vysvetlené, ale hej, no. A vlastne aj vidno, že aj Percy má veľmi rád, no. Lebo však bola to jedna osoba, ktorá sa o neho starala. No tak vzťah Percyho a jeho mami, myslím si, že to bolo urobené v pohode. No ja si myslím, že by som si užil oveľa viac nejaké tie emotívne momenty, keby som si prečítal knihy. Verím, že tam si ľudia nájdu asi niečo viac, takže ja som z toho nemal až tak toľko, pretože ja som predstavom v tomto svete relatívne nový. Videl som tie filmy, kde tam tiež bolo, že nula nič s tým, takže asi toľko k tomu. Bolo to celkom také rýchle, prišlo mi, že Percy nemal nejaké adekvátne reakcie, napríklad keď tam tá mama v úvodzovkách zomrela. Čiže ja si myslím, že nejakú tam reakciu mohol mať, pretože predsa len je to jeho mama a až na konci tej druhej epizódy niekedy sa dozvedel, že žije. No ale inak si myslím, že ako zahrané to bolo dobré. Páči sa mi, hej, že vidíme nejakú dynamiku v tej rodine, že tam ten otec, teda nevlastný otec, nie je úplne najlepší a zároveň tam máme takú podporujúcu mamu, čiže to bolo celkom pekné, len veľmi urýchlené, aby ma to až tak nejako extra zaujímalo. No, ja tiež môžem súhlasiť s tým, že to dosť urýchlili, vzhľadom na to, že ja som už čítal tie knihy, viem k tomu hodiť trošku insight, ale je pravda, že v knihách trošku zo Sally strávite viac času. Tu na v podstate nevysvetlili nič, ani tu ich celú drámičku medzi Gabeom a Sally, čo je podľa mňa strašná škoda. Na druhú stranu je možné, že to nejako budú v sérii ešte ďalej vyvíjať nejakým spôsobom pomocou flashbackov cez malého Percyho a tak podobne. Je možné, že sa ešte na tomto bude nejako budovať, ale tiež súhlasím, podľa mňa pre nových divákov je to moc urýchlené a tá dynamika je fakt skvelá, ale myslím si, že sa v tom mohli patlať trošku skôr. Tie epizódy mohli byť o 5 minút dlhšie a o 5 minút viac sa venovať napríklad práve tomu vzťahu. Ale aj tak si myslím, že to ten základ, to, že proste Percy a jeho matka majú fakt ako silné foto, tak myslím si, že bolo nejakým spôsobom predané. A my sa môžeme dostať na ďalšiu otázku, kde mňa by zaujímalo, ako vnímate to prepojenie tých dvoch svetov, teda svet bohov, ktorý je vlastne nejakým spôsobom ukrytý v tom našom. A mňa by zaujímalo, že ako vnímate vy, keď sa tieto dva svety zrazia, tak proste tie scény niekedy nemusia vyzerať úplne najlepšie. A mňa by zaujímalo proste, čo na to vy hovoríte. A či si myslíte, že to bol dobrý nápad, alebo nie, alebo ako vnímate celú tú myšlienku vlastne toho, že trebárs niečo z tej gréckej mytológie mohol predsa len nejakým spôsobom prežiť až do dnešných dní? Za mňa je to rozhodne tam byť dobře udelaný, jak sú ty dva světy, jakoby
spojený dohromady. Líbil se mi ten Pegas, co tam byl. Líbil se mi ten nosorožec, který se pak změnil do toho popelářského auta. To bylo dost cool. Mně to přijde, že to je dobře udělaný. Ano, mohlo toho být možná i víc. Jako těch vizí, nebo to, co vidí Percy. Ale mě to asi takhle nějak asi stačilo. No, tak vlastně ta myšlenka už z grecké mytologie, hej. A i keď vtedy asi boli ľudia obozretní a teraz je to vlastne rozdielné na dva svety, akoby. Viete, vlastne tí smrteľníci nevedia o tom, že existuje nejaký kvázi ten druhý svet tých bohov. A je to podľa mňa fajn spravené. Som rád, že vlastne vďaka tomuto rozhodnutiu nemáme tak veľa otázok, napríklad, že prečo sa vlastne stalo toto, ako ľudia o tom nevedia. Proste je to takto rozdelené. A ľudia si idú po svojich vecov, bohovia si idú po svojich vecov, aj tie všetky príšery. Vlastne celá tá mytológia je jeden svet. A potom je tu ten svet tých kvázi smrteľníkov. No tak, čo sa týka nejakého worldbuildingu, nedostali sme úplne najviac informácií, to ešte len určite príde. Ale ako bola spomenutá scéna s nosorožcom, veľmi sa mi to páčilo, ako to zapadlo do toho reálneho prostredia. Rovnako tak, ako tá Persia učiteľka, čo ho napadla. Myslím si, že to je celkom zaujímavé, tie vízie a také veci. Na jednu stranu, zobrazenie detí, tých bohov, to, koľko ich je tam na tých chatkách. Ako už som kúsok aj počul, tak tí bohovia nebudú zobrazení úplne ako tí najlepší hrdinovia, čo môže byť celkom zaujímavé. Uvidím, ako sa s ním bude pracovať, ešte sme to úplne tu na nemali. Ale inak tento svet vyzerá celkom zaujímavo. Páčili sa mi aj nejaké tie magické zbrane, ktoré tam boli, čiže zatiaľ toto bolo celkom fajn. A myslím si, že to nejako aj zapadá do toho reálneho sveta s tým, že si to bežní ľudia vôbec nevšimajú, čiže nemám s tým napríklad toľko problémov, ako som mal napríklad pri pozeraní prvého Harryho Pottera, kde som si domýšľal, jak to musí fungovať s tým reálnym svetom. Ale to môže preč s časom, pretože teraz som videl len prvé dva diely. No a my sa poďme pozrieť na ďalšiu otázku, kde ja, keďže sme sa teraz bavili skôr o tých svetoch ako takých, mali sme tu s tým spojené aj nejaké akčné pasáže, hlavne teda v tejto prvej epizóde, pri ktorých by som sa chcel trošku pozastaviť. A mňa by teda zaujímalo, ako sa vám tieto akčné pasáže, teda fight s Fúriou Alecto a fight s Minotaurom, ako sa vám vlastne páčili. Mne sa hnedka na úvod líbilo, že vlastne Persimu je pouhých 12 let a už má první zářez jako Fúrii. Líbilo se mi, jak na něj vyskočila celkově ta proměna té učitelky, jak se jí začaly objevovat křídla a jak skočila na toho Persio a ten jí propích tou svým propiskomečem, který se sformoval, a to bylo dost cool. Líbí se mi i to, že když někoho vlastně jakoby zabijete v tomhle světě, tak se rozpráší na prach, tak to vypadá dost dobře. A fight s Minotaurem ve slipech byl dost cool. Minotauru způsobil děsivě a třešnička na dortu na tom celém fightu mezi ním a Persim bylo, jak mu urval ten roh a zapích mu ho do hlavy. To mi přišlo tak skvěle, to vypadalo ještě za tý bouřky. Ten shot, bylo to skvělý, jo. Takže to jako fakt, ta akce je tady fakt hodně vydařená. No boj akčné, ale nie je príliš akčné na Disney, čož je zajímavé. A mňa sa vlastne ľúbia tie menej akčné, aj keď to znie divne, ale ja nie som veľmi fanúčik využívania veľa CGI, ako vidíme napríklad Marvel alebo tak, takže som relatívne s tým spokojný. A určite uvidíme viac akcie, ale tak predsa len musíme stále dodať, že Ondrej nemá iba 12 rokov, takže asi do vojny nepôjde hneď, že? No, ja mám s tým kúsok problém, akože vizuálne aj tak to bolo celkom pekné. Ten súboj s učiteľkou tam nemám veľmi čo, pretože to veľmi nejaký súboj nebol.
bolo to zaujímavé, že to bola taká náhoda, kde Percy objavil túto jeho novú zbraň, ktorá sa mi extrémne páči. To ma už uchvátilo veľmi dávno v tom filme, že je proste meč schovaný v pere, takže jo, to je určite cool, som zvedavý, ako s tým budú pracovať ďalej, pretože viem, že vo filmovom druhom dieli sa mi zdá, že dvakrát použili dosť cool tento gadget, takže určite verím, že seriál nájde ešte nejaké lepšie využitia. Ale ten súboj s Minotaurom, aj keď bol veľmi pekný, akože čo sa týka svetla, tej atmosféry, tak ja mám pocit, že to víťazstvo bolo možno kúsok nezaslúžené. Matej tu vysvetlil, že to bolo v takom tom pute seba záchovy, amoku a tak ďalej, ale neviem. Ja mám pocit, že to pôsobilo tak kúsok nezaslúžené. Mohol ho možno nejakou väčšou náhodou alebo nejakou fintou poraziť, čiže by bol možno oslavovaný za nejaké víťazstvo, ktoré úplne nedosiahol tak sám, lebo ja neviem, ja skôr som mal dojem, že Percy bude nadobúdať nejaké bojové zručnosti postupne a nie, že hneď porazí Minotaura holými rukami. Aj keď to vyzeralo dobre, tak mám pocit, že to mohlo byť lepšie spracované, ale ako vizuálne to bolo cool, len proste mám s tým problém, že on tam toho Minotaura akože dosť tak rýchlo porazil, by som povedal. Hej, takže možno tam dať nejakú väčšiu náhodu, že by to nebol úplne nejaká jeho zručnosť alebo niečo. Ale mám pocit, že Percy je celkom open na to, že s týmto všetkým takto začal v tom prvom dieli. No ale o to je lepší ten fight s tou učiteľkou, že je to proste náhoda a ukáže nám to tú zbraň. Takže to si asi ja myslím o tých fightoch. Čo si ja myslím napríklad o týchto pasážach je, že boli veľmi dobre spravené, takisto ako ste už spomínali vy. A taký drobný fun fact, ktorý tu mám, ktorý som si pripravil, pretože akorát nemám tu čo moc hovoriť, tak je, že tá celá scéna s Minotaurom, tak sa točila vraj dokonca až 3 týždne a točila sa celá vo volume, takže myslím si, že no ono to bolo hlavne kvôli tomu, že detskí herci majú zakázané pracovať po 7, myslím. Takže v podstate tie večerné hodiny si museli nahradzať volumom, čo som najskôr bol skeptický, ako by vyzerať, ale vyzerá to fakt dobre. A aby sme boli ešte pri tomto, my sme boli celkom pozitívni, podľa mňa. A ja si myslím, že by tu bol nejaký priestor, sme tak v polovici podcastu, myslím si, že je na čase spýtať sa na takú vec, a to, že mňa by to zaujímalo, že či máte proste nejaké scény, nejaké veci proste, ktoré sú pre vás nejakým spôsobom zápor pre ten seriál, pretože myslím si, že sa nejaké také nájdu pravdepodobne, lebo predsa len nič nie je dokonalé. A tak by ma zaujímalo, ktoré veci to sú a prečo. Ten moment asi nemám. Ne. Určite mi príde negatívne. Mohli sa tomu vypnúť to šikanovanie. To je proste také klasické americké, hej. Že nejaký typ jej dočkovi a wow, hneď už šikanujú. Ono je fascinujúce, že už šikanujú stále baby. Aj v kempe, aj v škole, do ktoré chodil. Je to také. A to šikanie napríklad môže byť, že takto vyzeralo v tých knihách. Ale toto mohli tak trošku lepšie spraviť, tak reálne, že syn sa nemu bohuje ako OK. Ale inak so všetkým ostatným, keď to môžem porovnať proti filmu, tak to bolo určite lepšie. No ja možno len nejaké to tempo, ktoré som tu už spomínal, tak aby som sa neopakoval len v krátkosti. Mám pocit, že tá prvá epizóda sa snaží strašne speedrunúť ten Percyho origin. A ono to zase, nechcem podceniť Percyho a ten svet, ale ono to zase nie je Spider-Man, že všetci úplne všetko vieme o jeho origine. Čiže ako určite by som uvítal možno niečo viac k tomu, nejako viac expozície, lebo veľa vecí by mi možno dávalo viac mysel, keby tam boli vysvetlené, ako mi to vysvetlil Matej podľa zdrojov z tých kníh, čiže neviem, či sa k tomu vrátia potom alebo niečo, ale prejde mi, že to tempo je tam rýchle, ako rovnako tak Matej spomenul, tam Grover dal ten proste dump tej expozície v aute. Neviem, proste celé to také strašne urýchlené v tej prvej epizóde a o to viac ma baví tá druhá epizóda, kedy už spomalíme, hej, sme v tom tábore. Myslím si, že to je asi taký jediný problém, hlavný, čo s tým mám, to tempo.
Ej, že ideme veľmi rýchlo a ja mám pocit, že to si fakt si viac to proste užijú tí fanúšikovia kníh, ale podľa mňa treba pozerať aj na tých nových divákov, hej, ktorí si musia ešte nájsť nejaký väčší vzťah k tým postavám. No, ja si myslím, že to je asi naozaj, aj to, čo spomenul Epic, je práve podľa mňa asi taká tá najviac problémová časť, kde miestami tá prvá, hlavne tá prvá epizóda, ale ja by som osobne povedal, že aj druhá s týmto má trošku problém, že proste oni majú strašne zoomerský štýl rozprávania a skrátka naozaj vnímajú, že to budú pozerať hlavne 12-ročné deti, ktoré je pravda, že často neobsedia pri projektoch, takže myslím si, že hlavne pre nich to je, a teraz ak niekto má 12, aj tým vás nejako neurážam, ale proste ste mladí, ja už som starý človek. A proste pre tých ľudí to musí byť, si myslím, že o dosť akčnejšie, o dosť zábavnejšie, že proste sa tým ide rýchlo, lebo však dneska sme v dobe TikTokov a podobných vecí, kde proste kráľujú krátke videá a krátke veci alebo rýchlo zostrihané veci za sebou, takže proste ten človek je už tak nejak v dnešnej dobe zvyknutý na ten obrovský informačný dump. Takže toto beriem ja ako zároveň zápor, pretože naozaj nestihnete setupnúť veľa vecí, ktoré ja osobne si myslím, že by sa dali setupnúť lepšie, keby sa to trošku spomalilo na vrátanie práve tých emočných vecí, ktoré ja osobne, pre mňa to fungovalo, hej, lebo ja mám k tomu background asi 1 500 000 slov, ktoré som už prečítal za tú dobu, ale pre nových divákov, hlavne nových starších divákov si myslím, že si nestihnú vybudovať púto. Napríklad práve k Sally predtým, než ju napríklad údajne zabije Minotaurus, že takže tak. Na druhú stranu ľudia videli filmy, takže vedia, čo ich čaká. Myslím si, že tá poriadna zábava naozaj začne, keď sa dostaneme do tej druhej, tretej série, kde už tie filmy naozaj sú absolútne mimo. Takže tak. Predsa len na úplne tenkom povrchu, tak ten prvý film sa aspoň snažil tváriť, že je Percy Jackson. Akože nie je tam absolútne nič, čo sa týka plotu, ale keby ste sa na to úplne povrchne pozreli, tak nejakú tú základnú premisu tam nájdete. V druhom filme nájdete zase strašne veľa referencií na knihu z nejakého dôvodu, ale základná premisa je úplne v prdeli. Takže je to také zvláštne s tými filmami, ale vravím, že už len tým, že niektorí ľudia práve videli tie filmy, tak veľa vecí budú mať trošku skazených. A veľa vecí a bude práve možno aj pre toto problém, lebo myslím si, že tá show mala čas na to, aby sa tomu venovala viac. No ale, čo narobíme? No a tu sa tak nejak môžeme premostiť teda na špecificky tú druhú epizódu, ktorá nám predstavuje množstvo postav. A mňa by zajímalo teda, ako vnímate vy postavy Luka, Klaris, Annabeth, a ktorá z nich sa vám páči proste najviac? Môžete tu spomenúť aj Chairona, Dionýza, ak chcete, ale neviem, že či sa do nich chcete moc spúštiť, lebo ten screen time nemali práve najväčší. Tak hnedka začnu u Luka, ktorý na mne pôsobí jako dosť sympaticky, jako takový ten týpek, ktorý vás jakoby se snaží podržet v tom táboře. Jo, takže úplne v pohodě týpek. Potom je tu Annabeth, která se zatím moc nepředvedla, takže u ní musím říct jenom, že působí jako na první dojem dost tajemně, ale to se pak postupně všechno odkryje. Ale jako s herečkou nemám žádný problém, jako kritici, kteří hodnotí její barvu kůže. Takže ale k tomuhle se vyjadřovat nebudu. Dionysos na mě, ten tak ten je jasný, ten s ním bude sranda, to je takovej, je to sice ředitel kempu, ale je to trošku asshole, jo, který si z vás dělá furt legraci, jo, a takový sarkastický všechno a takže s ním tady bude dost legrace.
Cheiron taky dost v pohodě. Tak jako jo, kentauří podoba taky dost v poho. Doufám, že lidi si zase opět, nebo jak je znám, tak si určitě stěžovali na to, že ale to není Pierce Brosnan z filmu, úplně, že ne. Takže za mě jako ty postavy fakt i v tom kempu to působí jako dost jako dobře. Teda až na ty Aresovy děti, hlavně na tamtu, to fakt jako jsem si říkal, to je fakt jako hrůza děs. Ale tak třeba pak přijdou s nějakou, doufám, omluvou. Takže jako za mě ty postavy působí dost dobře, i dobře obsazený a that's all. Tak já jsem spokojený s hereckými výkonmi. A ono podľa mňa na začiatku, keď sme videli iba dve epizódy z toho v jednej epizóde, ani v tej prvej nebol ani Luke, ani Annabeth, takže... Ale sa mi ľúbi, že každý ten charakter je trošku iný, že nie sú to proste správne cez kopírák. A vlastne, ako by sa mi nemohli ľúbiť, keď podľa kolegu to ide z šopa a knihy, skoro presne podľa knihy, takže... Ak sú fanúšikovia kníh spokojní, tak musím byť hádam aj ja. Čo boli tam také za postavy? Asi ten Cheiron bol najzaujímavejší. Tiež to bol veľký zdroj expozície, ale myslím si, že mal strašne cool hlas. Čiže to bola celkom taká fascinujúca postava. Inak si myslím, že tie také... Ja poznám to hlavné trio, aj keď sa úplne nevyznám do sveta Percy Jacksona. Hej, tak myslím si, že taký Grover a Annabeth dostali celkom málo nejakého priestoru alebo niečoho. Verím, že to sa zmení, keď asi pôjdu takde spolu na dobrodružstvo, ale čakal som možno niečo viac od týchto dvoch epizód, pretože nevieme o nich veľmi nič, ako o postavách pomáhali Percymu viac menej. Hej, keď tá Annabeth tam mala nejaké svoje vlastné ciele, ako sme videli. Neviem, akože... Nie som zatiaľ nejako odpálený z týchto dvoch, skôr ma zaujímali nejaké iné vedľajšie postavy, ten Luke mi prešiel celkom fajn. No, tak ja teda musím byť úplne biased, ale samozrejme ľudia, čo vedia, ľudia, čo náhodou sú niekde na Discorde a videli ma tam niekde, tak vedia, že mám profilku Dionýza, takže za mňa Dionýzos je tu na... ukázaný ako najviac vtipná postava ever. On aj v knihách bol strašne zábavný, ale nejakým spôsobom sa to seriálu podarilo posunúť na úplný iný level, už len to, ako poslal Percyho po chlast, proste to mi prišlo ako tak dokonalá scéna pre Dionýza, že doteraz nechápem, prečo to v tej knihe v živote nebolo, proste to je tak premrhaný content. Ach jaj, ja som tak strašne rád, že naozaj Riordan sa na to pozrel, povedal si, jo, toto sme spravili na nič, dajme Dionýzovi nejakú úplne mega troll scénu, prosím. A ja, že áno. takže hej, čo sa týka Luka, tiež sa prikláňam k vám. Ja si myslím, že Luke bol predstavený naozaj výborne a pre nových divákov to bude celkom zábava s ním. Takže hej, samozrejme, Clarice je jedna postava, ktorú ste trošičku vynechali, ja viem prečo, lebo proste je to trošku zápornejšia postava. Ja, čo do toho vidím trošku ďalej, tak si myslím, že bola predstavená veľmi dobre. Ja už som to vravil aj v mojich dojmoch, samozrejme, tie si môžete pozrieť. Ale v skratke poviem, že veľmi dobre zachytili aj tú jej emočnú stránku, kde ani v knihe moc nevidíte do toho, pretože sa pozeráte na to cez Percyho oči. Tu si myslím, že je do toho lepšie vidno. Je vidno, že predsa len nejde zbesilo po Percym, ale naozaj chce len v podstate nejakým spôsobom, aby jej Percy nekradol slávu. Čo je ďalšia taká zaujímavá téma, ktorú tu rozbehli. A to sa mi dosť páči, hlavne keď jej Percy zlomí tú jej kopiu od tatka, tak viem si predstaviť, že keby som dostal dáček od tatka, ktorý je bohom vojny, tak asi by som tiež na ňoho chcel dávať pozor a nechcel ho vidieť zlomený. Takže by ma to tiež celkom zlomilo. Takže myslím si, že Clarice je jedna z tých postav, ktoré tiež spravili veľmi dobre a dosť sa na ňu teším.
v ďalších epizodách, v ďalších sériách a tak podobne. No a od postav prejdeme k ďalšej veci, ktorá nám tu bola predstavená, a to je kemp polokrvných, a mňa by teda zajímali vaše dojmy z tohto miesta a či by ste niekedy mali chuť navštíviť toto istým spôsobom čarovné miesto. Tak ja určite bych chtěl navštívit takovéhle místo. Ten kemp vypadá mega dobře. Líbí se mi různý ty chatky, jak vypadají, jak takový mini panteony, a že každý jsou určený pro nějakého boha. Líbí se mi ten provazový most, který je tam v tom kempu. Fakt jako je tam fakt dobrá atmosféra. V takovou chatku bych si klidně nějakou otevřel, jo, takže pohoda. Fakt, kemp je nádherný místo. No určitě bych chtěl aj ty aktivity, zatím jsme viděli teda iba jednu aktivitu, která se tam odohrává, ale doufám, že ten kemp budu dále rozvíjať a zväčšovať a budu nám ukazovat, jaké úžasnosti se tam dějí, lebo například vo filme Percy Jackson, který asi budeme veľakrát spomínat, tak to bylo také... To bol taký detský tábor, by som povedal. Ale tuto je to také zaujímavejšie. Aj vlastne tá pasáž s tými vajkami bola taká zaujímavejšia. Sice bola tak skrátená, čož mi u toho mohla byť taká dlhšia tá pasáž, ale... Takže ťažko povedať, musel by som ešte vidieť viac. Nie sú tam pubertiaci, ktorí chlastajú ako vo filmoch, čiže možno by som tam aj šiel. Ja musím ku kempu povedať toľko, že absolútne prečil moje očakávania. A viete, ako keď čítate knihu a máte proste nejaký svoj obraz v hlave, tak nejakým spôsobom, ja neviem, či to tak mali aj ostatní ľudia, ale čo som tak pozeral, tak veľa ľudí sa s týmto zdotožňuje tiež. Nejakým spôsobom proste kemp polokrvných vyzerá asi 10 krát lepšie, ako som si ho kedy predstavoval v hlave, takže je to svojím spôsobom dosť úžasná vec, ale je to tak a budem si za tým stáť. Je to o dosť lepšie miesto ako Rockford alebo tá pošahaná ulička, alebo jak to volajú tam čarodejníci, fight me. Každopádne, aby sme nedumpovali na Harryho Pottera, ktorý nemá šancu proti Persimu, ale uvidíme, však jasné, však vyjde za chvíľu seriál z Rowling, no dobre, nie, fakt prestanem. Je tu jedna vec, ktorú sme tak nejak načrtli, pretože sme sa bavili už pred chvíľou o akčných pasážach. A druhá epizoda má v sebe jednu veľmi akčnú pasáž, ktorá sa nazýva Bitka o vlajku, alebo Capture the Flag, neviem podľa toho, ako ste to videli. A mňa by dosť zajímalo, ako vnímate túto pasáž, keď je jasné, že veľkú časť sme nemohli vidieť, práve pretože sa odohrávala za kamerou. Ale mňa by zaujímalo možno aj to porovnanie s tou filmovou hrou alebo s tou filmovou bitkou o vlajku. Ako vnímate túto pasáž v tom kontexte? Tak tá soutěž o tú vlajku je rozhodne lepší tady v tom seriálu než v tom filmu. Už jenom z toho důvodu, tak samotná scéna Percyho, jak využívá svoje schopnosti vlastně v tom boji, že vlastně jsme ho viděli s mečem asi za tu dobu jenom dvakrát do téhle chvíle a vidíte, že už si poradí se čtyřmi dětmi Arya, takže jako to je dost cool výkon. A následně se mi tady líbí, jak bylo tady ukázáno, že je to Poseidonův syn, ten Percy, jak ho Annabeth strčí do té vody a jemu se zahojí ty rány, tak tady to bylo lepší než v tom filmu, kde Annabeth vlastně hnedka na něj zběsile útočí, zraňuje ho, nakope ho a všechno a to je... Nevím, tam to bylo takový mech hrozně. Tady to působí jako dost uvěřitelně, že tady Annabeth šlo Percyho nějak jako
nějak vyzkoušet, nebo no, chápeme, celkově ten boj o tu vlajku byl lepší rozhodně tady v tom seriálu. No tak vo filme je to také, nech tam nám iba chcú povedať, on tam nám iba proste chcú dať takú facku, že wow, on je fakt Poseidonov syn. A chcú nám dať nejaké to napätie medzi Percym a Annabeth. Pričom ale v seriáli, je to podľa kníh a pričom je to také zaujímavejšie, lepšie a je tam trošku ten nádych tej modernosti. Tamček, hej. A stále tam napríklad vidíme tých škanátorov, bullies. A že uvidíme vlastne konečne nejaký ten rešpekt tomu Percymu. A videli sme už ďalšie poštuchne to, že Percy keď je pri vode, blízko si dá vody, že má, že je proste taký silnejší, hej. Že má nejaké ďalšie schopnosti. Čož vo filmu bol iba tak, že dotkol sa vody, vieš, že mu to podal ten jeho otec a v seriálu sa tak nebolo. Je to proste také fajn, že ten seriál nám vlastne ukazuje, že bohovia nikdy nerozprávajú, majú svoje deti urite a keby si skoro neumrel, tak si ani nevyberú, I guess. No, budem mať asi kontroverzný názor. Nejdem úplne hovoriť, čo bolo lepšie, či filmové alebo seriálové prevedenie, ale mám pocit, že obom niečo chýbalo a to, čo spomenul Jožo, že Percy veľmi sa tam, že sa tam s nimi ľahko vysporiadalo na konci s tým mečom, tak mne to Matej nejako vysvetlil, čiže mohlo to dávať zmysel. Len to je presne tá vec. Ja som proste divák, čo nečítal knihy a informácie ohľadom toho, ako Percy bez tréningu dokázal poraziť troch oveľa silnejších bojovníkov. To by mal seriál za mňa nejako vysvetliť, čiže to mi tam chýbalo. Ako inak to bolo celkom zábavné, mne sa páčilo, že ten Percy tam na to proste kašľal. Filmovú verziu si až tak nepamätám celú, viem, že tam tiež ten Percy mal proste nejaký ten skill, ktorý by asi nemal mať v tej dobe, ale čo možno tá filmová verzia urobila dobre, je celkovo nejaký ten chaos tej bitky, hej, ako na jednu stranu pôsobilo to viac tak, pôsobilo to menej uveriteľne vzhľadom na to, že to vyzeralo tak nebezpečne a neverím, že by z tej bitky vo filme neodišla polka ľudí úplne dorezaná. Ale na druhú stranu, Percyho reakcie na to, keď tam prvýkrát nejako sa bráni a uteká, to je niečo, čo by mi možno chýbalo v tomto seriáli, lebo je to také, nechcem povedať, že ten Walker zle hraje Percyho, podľa mňa len mu mali dať nejakú scénu, kde možno nejako viac reaguje na to, že tam troch ľudí úplne porazí ľavou zadnou, možno to nejako vysvetliť, niečo také. Ako tá seriálová verzia, by som povedal, že je možno aj lepšia, aj taká uveriteľnejšie až na ten záver, ale myslím si, že niečo málo z filmu by mohli prebrať, čo ako asi znie strašne debilne vzhľadom na to, čo filmy urobili tým knihám, ale nejaký ten chaos zobraziť vzhľadom na to, že sa tam bije kopa deciek, keď to takto poviem, a možno zobraziť, že Percy sa nejako diví, keď už mu to ide, alebo vysvetliť, prečo mu to tak ide. No, ono. Ja to napríklad spomínam, určite pozrite na video, vyšlo túto sobotu všetko, čo vám uniklo, kde spomínam strašne veľa vecí, ktoré sa tam diali na pozadí. A tam práve riešim túto vec, že podľa mňa si ten diel mal zobrať ďalších 5 minút a ukázať nám scénu v aréne s Lukom, pretože to bola vlastne scéna, kde Percy v knihách Luka spozná prvýkrát a to bola scéna, kde krásne vidíte presne to, čo ste videli vlastne tam, že proste Percy chytí meč prvýkrát do ruky, je úplný lempo, ale potom zrazu, keď je zahnaný do kúta, tak nejakým spôsobom sa mu podarí odzbrojiť toho najlepšieho šermiera v tábore, teda Luka, hej, čo bola proste scéna, kde poznáte naozaj to, že nejakým spôsobom Percy, keď je trebárs aj blízko vody, alebo keď proste cíti vnútorne, že je v nebezpečí a ohrození života, že skrátka tie jeho schopnosti tak nejak sa nakopnú a naozaj mu to ide lepšie. Ono by to malo byť aj prirodzené pri tých deťoch, že im by skrátka prirodzene od ruky mali ísť tieto veci, kombat a tak, keď sú v ohrození. Pretože to sú ich reflexy, aby sa vedeli brániť príšeram aspoň trochu.
Ale samozrejme, že ten tréning vždycky potrebujete, lebo proste bez toho tréningu to naozaj viete, v podstate neviete to ovládať, je to čisto na tej emočné veci. A to je práve ten problém, ktorý tu aj Epic spomínal, že proste mali sa tomu zase trošku spomaliť, mali sa tomu venovať, hlavne tá scéna za arenou bola absolútne skvelá, je mi dosť ľúto, že niečo také vynechali. Možno, že to nevynechali, že to dajú ako nejaký flashback, ja neviem. Ale zatiaľ v tejto dobe, v týchto dvoch epizodách to vynechané bohužiaľ bolo a myslím si, že to je taká tá kľúčová vec, ktorá tam trochu tomu vlastne celému chýbala. No a tým sa dostávame k poslednej otázke, pretože sme preriešili všetko, čo som preriešiť chcel. No a posledná otázka často, ak pozerávate tieto podcasty, videli ste House of Dragon, keď sme riešili a podobne, tak viete, že väčšinou bývajú teórie, ale tu som si tak nejak povedal hlavne kvôli tým mini trailerom, ktoré často bývajú teda na konci tých epizód, ktoré pravdepodobne asi niekto z vás videl, ja som ich videl samozrejme, ale tak ja viem, čo sa tam deje, tak kvôli ním by to bolo tak nejak nefér, pretože tie teórie sú také celkom očividné potom. A mňa by zaujímalo skôr, teda samozrejme, ak máte nejakú úplne deep cut teóriu, úplne náhodou, tak samozrejme môžete ju tu nejako objasniť, ja budem len rád, ale skôr by som chcel potom, nech to je trošku viac do budúcna. A mňa by zaujímala skôr jedna vec a to je vaša odpoveď na to, čo si myslíte, kto alebo čo je ten prízrak, ktorý sa Persimu zjavuje v tých dvoch nových pasážach, ktoré sme mali tú možnosť vidieť, po prípade, čo tie sny vlastne znamenajú podľa vás? No, tak ja si nejdřív myslel, že ho z nejakého neznámého dôvodu, když nechápu, proč zrovna táhle osoba, že ho volá Převozník z podsvietí, že vlastne víme, že je to Hádův služebník, nebo myslím, že to je jeho služebník, tak že přes Hádovy příkazy kontaktuje takhle Persiho. Ale tam mi to přijde trošku nepravděpodobnější. Spíš si myslím, že to může být samotný Hades, protože přeci jen Hád Persi je přeci jen jeho synovec, takže on může nějakým způsobem lákat, nějak vlastně, nevím, k něčemu prostě zlákávat. A nebo ještě jiná věc, je tady možný, že to může být samotný Poseidon, možná, já, nebo jeho vlastní otec, ale to je taky mi přijde dost nepravděpodobný. Napadl mě ještě Zeus, ale to je taky za mě hloupost. Takže jako nejvíce asi přikláním k tomu Hádovi, že ho volá ze snů Hades, který asi se mu asi zachtělo toho blesku, o kterém se tady vlastně už se zmínilo, že ho Persi údajně ukrad. Zajímavá teorie je ta, že bychom mohli vidět nějaký ty náznaky toho, že Diovi že Zeus ztrácí trpělivost každým dnem, jako jak nemá zpátky pořád ten blesk, takže že by vlastně bychom tady viděli už nějaký třeba klimatický nějaký třeba změny nebo nějaký prostě znamení, nebo já nevím, že bychom tady viděli postupně. No tak podle mě ta postava vlastně Hades, ne? Typujem. Všetci si prostě, no alebo to bude možno někdo jiný? Lebo všetci si prostě myslí, že Persi ukradl ten blesk? A tak sa možno niekto prihovára, alebo Hades ho proste láka k sebe a proste má nejaký plán. Alebo možno Hades proste vieme, že ukradol ten blesk. A možno to chcel zvrhnúť na Persiho, lebo však polobol, hej. Keď mal už konečne aj tých 12 rokov, čiže mu to pekne sedelo. A možno ho chce vláka k sebe, no ťažko povedať, bohužiaľ v
Vo filme sa nám tam proste hneď v ohni ukázal Hades a ale tuto v seriáli je také tajúplnejšie. Čiže veľa tých ľudí, čo videli tie filmy, možno nechápu. Ne? Čož je zase zaujímavé kúknúť si ten istý príbeh, ale z trošku iného pohľadu. Neviem, kto by mal byť tá záhadná postava popravde. Jožo tu mal nejaké zaujímavé teórie, bude to had. Neviem, Zeus by bol plot twist asi nejaký zaujímavý, veľmi neviem kam to smeruje. Môže to byť aj nejaká postava skin, ktorú absolútne nepoznám a absolútne nebola vo filmoch, alebo nejaká postava z mytológie. Je zaujímavé, že niekto sa chce takto k Persimu dostať, hej, máme tu nejaký plot, ktorý sa bude rozvíjať v ďalších epizódach, čiže keď Percy bude asi pred Scampu, tak bude vo väčšom ohrození. No, čiže ja si myslím, že dosť možno už to bude naznačené viac v ďalšej epizóde, ak by sa dostal pred Scampu. Guys, ak je to niekto, čo čítal tie knihy, tak prosím, nesmejte sa chalanom. Ja som tú otázku položil schválne preto, lebo s filmov by ste to v živote nezistili. A presne preto to pôsobí ako taká teória, kvôli tomu som to sem dal, pretože toto je konečne takéto nové teritorium. Pretože v rámci možností, ak budeme ako k sebe úprimní, tak tie prvé dve epizódy sa dosť podobajú, hej, film a seriál. Takže toto bola taká pasáž, kde som si povedal, že bolo by fajn sa na to chalanov spýtať, pretože myslím si, že absolútne nikto netuší, o čo tu ide. A možno ste mali pravdu, guys, možno nie, ja vám to samozrejme nepoviem, ale chcel som vedieť vaše myšlienkové pochody, pretože chcel som vedieť, ako strašne obvious to je. Takže, jo. No, dobre, svoju odpoveď som dostal. A myslím, že aj fanúšici knih, ktorí snáď pozerajú tento podcast, alebo prečo nie. Ak by som sa mal vyjadriť ja k tomu, čo by som strašne chcel vidieť, je presne to, čo naznačovali. Nejaké backstory, proste... Či už, myslím, že Epic to spomínal, že by sa strašne hodilo backstory buď Grover alebo Annabeth, lebo proste sme k ním mali strašne málo. A ja si myslím, že hej, že by to bolo fajn, bolo by to veľmi, veľmi dobrá zmena voči knihám, keďže sice k Annabeth relatívne veľa backstory v tých knihách nájdete, ale k Groverovi ani moc nie. A myslím, že by to obom celkom prospelo. Takže by to bolo zaujímavé. A určite by som sa na toto tešil, ak by som mal takto povedať. Čo sa týka nejakých mojich teórií, žiadne nemôžem povedať, pretože všetky sú tak nejak glaringly obvious. A keby som povedal nejakú teóriu, tak to môžete rovno zobrať ako za sväté písmo, pretože ja zvyčajne vo svojich videách neklamem, takže možno zavádzam, ale neklamem. Takže asi tak. Každopádne, tým sme sa dostali na koniec tohto podcastu. Ja teda osobne ešte raz ďakujem chalanom, že prijali to pozvanie. Som rád, že sme sa stretli, keď sme mali možno trošku problémy. A možno, že diváci postrehli nejaké divné diskontinuity. Za to sa ospravedlňujeme, natáčali sme to v takých veľmi zaujímavých podmienkach. Takže tak, no... Čo dodať na záver, chalani, fakt moc vám ďakujem, ja vám samozrejme potom, ako sa rozlúčim, dám priestor, aby ste sa rozlúčili aj vy, keď tak povedali nejakých pár slov na záver. A proste teším sa na vás na budúci týždeň, dúfam, že dorazíte, príjmete pozvanie znova, určite ste pozvaní a tak. Takže z mojej strany je to samozrejme všetko a ja ďakujem aj divákom, ktorí ste zapli, dúfam, že sa vám to video páčilo, respektíve tento podcast, a ak máte záujem o Percyho Jacksona, tak samozrejme stačí hodiť odber a zvonček a dozviete sa všetko potrebné. Ja ďakujem za pozvání na dnešní podcast. Určite dejte tomu seriálu šanci a mějte se. Takže ďakujem, že ste sledovali túto epizódu, určite týchto epizód bude pribúdať. Takto sme zhrnuli dve epizódy, lebo vyšli vlastne naraz. Čo ste si asi mohli všimnúť. No a ja sa s vami teším, určite rád budem pri každej novej epizóde, pretože ten seriál ma chytil a budem rád preskúmovať a deliť sa o názory s vami. Takže ďakujem, že sledujete. Matej, ahu. OK, no tak ja ešte na záver, ak som vám doznel kúsok negatívne, prevažujú určite kladné veci v tomto seriáli. Len nechcem sa to úplne opakovať, lebo ja tu s chalanmi samozrejme súhlasím, len
občas som to vypichol niečo, ale inak určite to bolo super, takže určite vám odporúčam aj pozerať ďalej a úplne to nevzdáva s týmto seriálom, ak si možno mali nejaké podobné problémy ako ja. A ak som to aj nejaké spomenul, tak to neznamená, že sa mi to nejako nepáčilo. Takže tiež ešte raz ďakujem za pozvanie, vy určite nahoďte like a odber a majte sa.